Možno je aj vám povedomá veta, len to vymalujeme a môžeme sa nasťahovať. Když už sme videli, že opadáva omýtka úplne všude a že elektrika už je stará a proste, že to nebude tak jednoduchý, jak sme si mysleli. Vonku sa to vlastne veľmi nezmenilo však, len tá farba, mám taký dojem. My sme museli jediný co zachovat celý ráz budovy, aby zůstal pro chráněnou krajinnou oblast stejný ráz. Na chalupe v neděli o 16:50 na Jojke.